My máme m, takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, kde sú zastupené dve základné suroviny, aký sa kapustá zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ histórii vo všetkých podcastových aplikáciách. Príjemne, dobrý deň. Keď konferencia biskupov Slovenska 12. júna oznámila, že je novým hovorcom, bude vlastne žena, bolo to pre mnohých veľké prekvapenie. Priznám sa, že aj pre mňa. A hneď som si vravala, že toto stojí za zmienku aj za reportáž. Ja len pripomeniem, že dovtedy túto funkciu vykonávali Marian Gavenda, Jozef Kováčik a Martin Kramara. Potom tam bola dlhšia pauza, no a od 1. augusta je to oficiálne Katarína Jančišinová. Vítajte, dobrý deň. Ďakujem veľmi pekne, dobrý deň. dnes hostom ja som Marika Dulajová, som reportérkou televízie Joj. Máte za sebou vlastne také prvé týždne, tak možno by sme mohli nejaké tie prvé dojmy, aj keď sme sa o tom rozprávali, že už v Badine, kde vás predstavovali, ste vlastne rovno vstúpili do tejto funkcie a do tých svojich povinností. Áno, v podstate mám za sebou prvé dva týždne, keď sa to tak zoberie, čo je naozaj ešte veľmi málo. Na tom prvom plenárnom, pre mňa prvom plenárnom e, zasadnutí som už teda bola hneď po zvolení toho 12. júna, ako hovoríte správne. No a určite je to všetko nové. Je to taká nová výzva, nová vec, ktorá stojí predo mnou a ja sa s ňou postupne oboznámujem, ale na druhej strane je to aj také niečo prírodzené, do čoho vstupujem, pretože mi je táto téma alebo vôbec život v cirkvi veľmi blízky. No a tým pádom to možno všetko ide oveľa ľahšie. Máte Žena, keď niekam príde, tak zvyčajne si pretvorí vlastne ten životný priestor, či už je to byt, alebo tak. Pretvárali ste aj kanceláriu už napríklad, alebo rozmýšľali ste, aj keď priznám sa, že ja vlastne ani netuším, že kde máte kanceláriu, ako to vyzerá. Áno, tak celý sekretariat konferencie biskupov Slovenska sedí na kapitulskej 11 v Bratislave, takže v rámci tohto sekretariatu je aj tlačové oddelenie, tlačová kancelária KBS, no a tam, tam je aj naša kancelária, kde sedím spolu s ďalšími dvoma kolegami. No a nie som zástancom takých rýchlych zmien a premien, takže naozaj nie, v tomto, v tomto duchu som, áno, som si na stôl priniesla svoje osobné predmety, fotografiu a podobne, ale... To sú také prírodzené tie, možno nielen ženské prvky, ženské elementy, s ktorými človek prichádza mm -hmm. na to nové miesto. Monsignor Bober, keď vás predstavoval v Batíne, vlastne po spomínanej konferencii, alebo plenárnom zasadnutí, tak hovoril, že mu tak napadlo, vlastne na prelome rokov, že chcelo by to toho hovorcu, keďže skončil pán Kramara, a, a že možno by sa nebral, keby to bola žena, že dokonca mu napadlo, že by to mohla byť žena. A potom tá druhá vetička, ktorú použil, bola, že on si aj prijal vlastne nejakého nového človeka, ktorý možno nie je priamo zainteresovaný, aby to prinieslo takú živú vodu alebo možno trošku iný pohľad. Ja si pamätám, že vám povedal, že aby to nebolo hovorené církevným jazykom, ktorým oni vedia najlepšie rozprávať. Rozprávali ste sa o tom? rozprávať tak priamo nie, ale myslím, že je to úplne zrejme. Samozrejme, že teda, keď prichádza nový človek a v tomto prípade e, ženský prvok do toho mužského kolektívu, tak zo so sebou prinesie aj takú tú, taký závan odlišnosti hej, v tom myslení, vyjadrovaní, výrazovom vyznení. Jednoducho prichádza niečo iné, niečo, čo je zase doplňujúcim elementom a k tomu mužskému svetu. No a áno, ten, ten jazyk určite v mojom prípade nemôže byť teologický, nemôže byť v tomto duchu ako čisto církevný, pretože ani nemám skončenú teológiu, teologické vzdelanie a určite ako lajička, ako žena. M, používam iné výrazové prostriedky, ale samozrejme zase cirkev so sebou nesie aj svoj výrazový m, m, balík, sa mluviť, no, ktorý samozrejme, ktorý, samozrejme treba, treba si osvojiť a treba, treba ho rozvíjať a používať. Vy ste priznali, že keď prišla táto ponuka vlastne od konferencie biskupov Slovenska, boli ste prekvapená, hovorili ste to vlastne v rozhovore, ktorý sme priamo v Badine s vami stihli spraviť. Nakoľko prekvapená? Vôbec ste netušili, že to môže prísť? Veľmi prekvapená. <laughs> Ak je to taký správny výraz, tak veľmi prekvapená, lebo naozaj, jednak to nebolo nikdy v mojich ambíciách a nikdy som si ani nemyslela, že by, že by takéto oslovenie mohlo prísť, ale... Na druhej strane som typ človeka, ktorý aj som tak naučená, spoločne s manželom tak fungujeme, že keď príde nejaká výzva, nejaká otázka, nejaké pozvanie, tak sa zastavím a rozmýšľam. Pýtam sa prípadne, aký iný dosah by to na môj život mohlo mať. A, a v mojom kresťanskom nastavení, aj samozrejme, čo mi Boh chce povedať touto situáciou, takže potom nastúpilo takéto vnútorné, hovorím tomu rozlišovanie pýtanie sa seba samej, konzultácia určite aj s najbližšou osobou. No a postupné vyhodnotenie. Nechala som si nejaký čas na to, aby ten, to moje rozhodnutie, tento dôležitý krok bol naozaj zhodnotený zo všetkých strán a, a urobila som ho. Predseda konferencie biskupov Monsino Bober priznal zároveň, že nie ste neznamo, alebo neboli ste neznamo, pretože vlastne pre konferenciu biskupov Slovenska práve váš pán manžel vlastne pracoval, že o vás vedeli, takže mali to o niečo ľahšie a radili a spomínate aj vy, že ste sa radili práve s manželom. Čo všetko ste zvažovali? Áno, tak manžel Cyril Jančišin pôsobil od roku 2000 do 2009 na konferencii biskupov Slovenska ako výkonný tajomník. Takže nejakým, hoci len teda tým takým ľudským by som bola osobným spôsobom, som participovala aj ja na jeho práci ako manželka a, a aj na tých vzťahoch, lebo samozrejme veď život nie je len práca, život sú aj vzťahy, takže aj v tomto zmysle to bolo ne, nejako jednoduchšie trošku, keď som vstúpila do prostredia, kde som niektorých ľudí už poznala a na niektoré vzťahy sa dalo aspoň okrajovo naviazať. No a zvažovala som veľa vecí samozrejme, pretože pracovala som predtým v oblasti, ktorá bola samozrejme nejakým spôsobom mediálna, bola to redaktorská, prekladateľská, tlmočnícka činnosť a editorská, ale bolo treba ako si prehodnotiť aj to, to, to nové, ktoré prichádza práve s tým možno spravodajstvom, mediálnymi výstupmi, nadvezovaním širších vzťahov ako len tých, na ktoré som bola zvyknutá. Takže toto určite po tej profesnej stránke. No a potom samozrejme aj to rodinné zázemie. Máme tri deti, aj keď dve už sú dospelé a najmladší má teda 14 rokov, ale e, mali sme to aj tak nejako rovnomerne rozdelené v rodine. Vždycky nie, že by teda všetko stalo na mne. Ale na druhej strane tá mama vždy vytvára ano. takéto rodinné zázemie a, a je tam aj pre tie deti. Takže určite toho času teraz bude pomenej a, a už to vidím, už to cítim. Takže aj toto bolo treba dobre, dobre zvážiť a prehodnotiť. Povedal pán manžel, že chodíte do toho? A nejako ma neovplyvňoval. Veľmi uh -huh. som si to vážila. Máme taký veľmi vyrovnaný, pekný vzťah. A napriek tomu, že som ho hneď do toho zapojila, do tejto novej, do toho nového pozvania v zmysle toho predstavenia tejto výzvy, ktorá je predo mnou, teda bola Pravdepodobne predo mnou, musela som sa ešte rozhodnúť, ale videla som, že ma necháva slobodnou, necháva mi čas, aby som si to v prvom rade zvážila a premyslela všetko ja. A potom mi povedal, ak sa rozhodneš, budem ťa podporovať. To je asi najdôležitejšie. Ano. a cítim to. Cítim to, je to tak. Keď som spomínala hneď v úvode, že ste boli prekvapením pre mnohých a teda aj pre mňa, ja som si naozaj myslela, keď zaznelo to z úst pána Bobera, vlastne, že bude to žena, ktorá bude hovorkyňou, že vás je málo. Na moje veľké prekvapenie, keď som hovorila s dlhoročnou hovorkyňou Českej biskupskej konferencie Monikou Klimentovou, tak tá mi povedala, že vás vôbec nie je málo. A to som teda bola príjemne prekvapená. Je vás dosť v rámci celej Európy v podstate. A dokonca na niektorých, vlastne, nazvem to, konferenciách biskupov, aj keď sa to volá inak, pracujú celé oddelenia, ktoré tvoria ženy, ktoré vlastne pomáhajú. Vedeli ste o tom? Mali ste túto informáciu? Áno, samozrejme, ako tá, táto informácia pre mňa nebola nová, pretože, ako som povedala, v tom cirkevnom živote nejako sme obidvaja s manželom zapojení od začiatku. No a, a čítam a, a informujem sa, takže tešilo to aj mňa, že je to naozaj tak. A veľmi sa teším aj na osobné zoznámenie, na osobné stretnutie, minimálne s tou svojou českou kolegyňou, s ktorou pravdepodobne aj jazykovo to bude také najbližšie, ale ani jazyková bariéra nie, nie je problém. Viem, že najbližšia je teda v Maďarsku, potom vo Švajčiarsku a ak si dobre pamätám aj v Bulharsku. Áno, vy ste predbehli moju otázku, že či už viete, kde by ste sa mali stretnúť, lebo tie stretnutia sú pravidelné podľa toho, čo viem. V rozhovore, ktorý ste vlastne dávali hneď po uvedení do funkcie ste spomínali, že práve s českou kolegyňou by ste sa rada porozprávala. Áno, je to predo mnou, musím sa ozvať a je to jedna z vecí, ktorú chcem mať ako prioritu teraz v najbližšie obdobie. Keď sa už o tom rozprávame, hovorili sme tu, že žena možno zjemní, ale čím to je vlastne, že aj toto sa tak otvorilo. Aj keď v prípade českej kolegyne je to, tuším, už pomaly 20 rokov, čo pôsobí v tejto oblasti. Čím to je, že sa vlastne v cirkvi aj tieto veci otvárajú e, ženám? Ja myslím, že ženy vždy mali svoje nejaké miesto a zastúpenie v cirkvi. Veď nakoniec, keď spomenieme už len, keď ideme veľmi, veľmi do minulosti, tak aj patróni, patronky napríklad Európy sú aj ženy. Takže naozaj tie veľké ženské postavy tu vždy boli prítomné a sú dodnes viditeľné a mnohí z nich čerpajú. Ale na druhej strane je tu aj ten synodálny proces v cirkvi, kde vidíme, že pápež František naštartoval niečo, čo je ale na druhej strane aj také prirodzené a vlastné cirkvy. Je to také, taká jej identita, také jej prirodzené vyznenie, ktoré má v sebe vpísané. A teda tato, toto synodálne spoločné kráčanie, povedzme, lajkov vysvetených osôb, zasvetených rehoľníkov a reholníčok, tak to by malo byť niečo samozrejme, niečo prirodzené, čo možno teraz pápež tak nejak oprášil, opäť nás k tomu vyzval a vytvoril sa tu aj taký väčší priestor na to pôsobenie žien na úradoch, na miestach, kde sa to dá, kde je to vhodné. Navyše ja som sa dozvedela v rozhovore s Imrichom Gazdom, keď sme sa rozprávali, že aj na Slovensku sme mali ženy v úlohe vlastne hovorkyň, keď to tak poviem. A to tuším v Bansko-Bistrickej dieceze pôsobila. A ešte mi spomínal jedno, ale priznam sa, že nespomeniem si. Takže, takže vlastne aj na Slovensku to už bolo, ale vo, nie vo funkcii vlastne konferencie biskupov, hovorkyne konferencie biskupov. Áno, Slovenska. áno, na tej miestnej, lokálnejšej úrovni, áno. Viem dokonca teda, že uh, tí hovorcovia sa stretávajú, vy ste to spomínali, že vlastne uh, viete už aj, že tie stretnutia budú v okolitých krajinách. Viete aj, o čom sa vlastne rozprávajú. Ide o nejakú výmenu skúseností alebo vlastne o tom, ako to funguje, ako by to mohlo fungovať. O čom sú také stretnutia? Teda okrem tej príjemnej stránky, že možno si na chvíľu oddychnúť od tých povinností. Áno, určite aj to. Posledné pokiaľ viem, sa konalo v máji tohto roku na Cypre, kde sa teda zúčastnila aj moja česká kolegyňa Monika Klimentová. No a takto to býva každý rok. Vždy hostuje nejaká iná krajina a pozýva. Veľmi sa teším na tieto stretnutia, lebo myslím, že to nadvezovanie tých medzinárodných kontaktov a vzťahov je mm, veľmi dôležité. Pretože nie sme tu sami pre seba, vždycky tvoríme akúsi sieť vzťahov. No a určite to posledné, pokiaľ viem, tak tá téma bola aj o počúvaní. Čo je znova jedna z tém pápeža Františka, z ktorou prichádza, ktorú neustále opakuje, aby sme teda vychádzali ako církev smerom von a vedeli aj počúvať. Takže to bola jedna, jedna jeden z bodov, jeden z elementov, ktoré určite zazneli. No a vždy prichádzajú nové témy, nové, nové, výzvy. Takže uvidíme, čo ma čaká budúci rok. To počúvanie mám pocit, že ste spomínali práve v rozhovore aj s Imrichom Gazdom, ktorý s vami robil. Čo znamená to počúvanie? Možno tí, ktorí sú v cirkvi alebo teda sú veriaci vedia. Skúsme možno pre tých, ktorí nepoznajú, že čo, by, čo to prináša alebo čo to je. Ja vo svojom osobnom živote mám s počúvaním veľmi pekné skúsenosti, lebo niekedy uh, slovo urobí väčšiu paseku, ako urobí prázdno, ktoré vytvoríme. Tak. Takže um, naozaj v akomkoľvek osobnom vzťahu si myslím, že je dôležité, aby sme nielen rozprávali, ale vedeli sa stíšiť. Vedeli nechať priestor druhému a vedeli nechať vyznieť jeho veľkosť a jeho hodnotu. A práve v tom nastavení osobnom si myslím, lebo spoločenstvo tvoria jednotlivci. To, sú, to je vlastne súbor osôb. Ale zároveň to nemá byť nejaký súčet, má to byť spoločenstvo. Ale pokiaľ ten jednotlivec nevie urobiť toto na osobnej úrovni, tak určite aj spoločenstvo nejakým spôsobom trpí. Takže treba začínať od seba. Pre mňa je to taký, taká metafora, mi veľa pomôže, takého prázdneho a plného pohára, keď sa stretneme tak je dôležité, aby som vytvorila v sebe prázdno. To znamená da dať naozaj nabok také svoje starosti, myšlienky, názory, predstavy. Nie, že by som prišla o svoju identitu, ale vytvorím v sebe naozaj taký ten prázdny pohár, lebo keď som plná, už sa do mňa nič nezmestí. Mm -hmm. Tak ten druhý môže vstúpiť a môže ma naplniť svojim bohatstvom a myslím, že to je také celkom výrečné. Áno, je to veľmi zaujímavá a v dnešných časoch myslím si, že je veľmi dobrá myšlienka, pretože nenadarmo sa hovorí, že o sebe nič nevieme, pretože sa nerozprávame a pretože sa ani nepočúvame. Aj nepočúvame. Áno. Už sme vás prezradili, vlastne vy ste o sebe prezradili, že máte tri deti, máte, ste vydatá, máte manžela. Ja prezradím teda aj ten zvyšok, že vlastne vyskúšali ste si aj úlohu redaktorky, pracovali ste vo vydavateľstve, boli ste chvíľu učiteľkou, ak som našla správnu informáciu, a viete hovoriť plynulé tromi jazykmi, tak možno skúsme na to drobné, zmena zamestnania, niečo za sebou nenechávate. Budete pokračovať, budete vedieť pokračovať, alebo úplne zmeníte vlastne svoju úlohu, pokiaľ ide o pracovný život. Možno by som začala ešte takou, myslím, že som to nespomenula, manželi grecko-katolický kniaz. A to je také nejaké naše špecifikum, že vlastne sa ako rodina, my ako manželia a deti s nami, podľa toho, kde biskup vidí, že je potrebné, presúvame a istotne, je to za každým výzva, ale zároveň je to taká, taká služba církvy. A v tomto zmysle aj vidieť, aj tú moju možno osobnú e, profesnú dráhu, že kdekoľvek sme prišli, tak sa aj možno začalo niečo nové. E, takže napríklad, e, keď nás e, biskup poslal do Trebišova, kde sme teda 5 rokov žili, tak som pôsobila na miestnom cirkevnom gymnáziu Svetého Jana Krstiteľa a boli to krásnych, krás, bolo to krásnych 5 rokov lebo naozaj aj táto práca ma veľmi naplňala, veľmi bavila v tom kontakte so žiakmi, študentami a učila som cudzie jazyky. Samozrejme, tie rozvíjam ďalej v každej oblasti, do ktorej zase vstúpim. Bola to tá redaktorská, alebo teda editorská, prekladateľská, tlmočnícka činnosť. Takže ono svojím spôsobom to je veľká výhoda. Aj tým, že mám aj teda nielen cudzie jazyky, ale aj slovenský jazyk, tak e, aj to je taká výhoda pri slove, či už písanom alebo hovorenom tak naozaj to vidím ako takú niť, ktorá sa ťahá môjim životom a som, som vďačná za to, že vlastne kdekoľvek sme, tak, tak viem, viem nadviazať a verím, že teda aj na tomto novom pôsobisku. Spomínate jazyky, ja som vlastne vynechala to najdôležitejšie prekladateľsko a tlmočníctvo. Angličtina, nemčina, taliančina. Dobre? Predovšetkým taliansky-nemecký jazyk. Angličtinu teda mám tak ako vedľajší jazyk, ale... Ten talianský a nemecký sú moje aktívne jazyky, ktoré som aj študovala. Uh -huh. Áno, tam sa pristavím. Ja som si to aj poznačila, aby som to povedala správne. A to je, že ste študovali uh, vlastne v Ríme taliančinu na ma Master. Dobre som tomu pochopila? Nie. nie. Uh, študovala som, ja som z Bratislavy, študovala som v Bratislave na Filozofickej fakulte teda tieto tri jazyky, slovenský, nemecký, talianský uh -huh. jazyk. No a potom, keď sme boli s manželom a s rodinou dokopy 7 rokov v Ríme, pri Ríme, najprv 3 roky, potom sme sa vrátili na Slovensko a potom znovu sme pokračovali, vrátili sa späť do Ríma a ďalšie 4 roky sme tam pôsobili tak práve počas tých prvých troch rokov som dostala pozvanie, aby som išla študovať nauku o manželstve a no, rodine takto. na Inštitúte Svätého Jana Pavla II pri Latranskej Am... <laughs> univerzite. A je to tak veľmi jednoducho povedané, naozaj také prehlbenie sa v poznaní tejto manželskej rodinnej tematiky. Čo ma veľmi obohatilo, som za to rada a hlavne nám to tiež otvorilo taký priestor na to, aby sme boli aj my ako manželský pár, ako rodina tiež v takom ušom kontakte s rodinami, manželmi a stretávali sa na rôznych úrovniach a je to v prvom rade obohatenie pre nás. Tak to Navyše úloha kňaza je často, alebo teda často je, v úlohe kňaza je neraz aj to, že pomáha rodinám, ak majú volejaký problém, alebo sa s nimi rozpráva, alebo sa im snaží vysvetliť uh, cestu. Ako môže stramne. byť, Môže byť, že aj táto oblasť, samozrejme ľudia sa vo všetko môžu obracať na kňaza, ak je teda otvorený a je tu pre nich. Ale ja vidím, že to je v prvom rade byť autentický. Že naozaj ako rozprávať, znova sme pri tom slove a pri tom, pri tom živote, teraz by som možno povedala, že, že dôležité je pestovať vzťahy medzi sebou, byť svedectvom. A teraz nedávno boli Svetovední mládeže, kde sa pápež František zúčastnil a tam mi veľmi zarezonovala jedna taká veta Nestačí byť presvedčený, ale treba byť presvedčivý. Uh -huh. a, a to sa dá len naozaj jednoduchosti životom, tam, kde sme, s ľuďmi, s ktorými sa stretávame. Takže áno, v tomto zmysle ľudia sú otvorení, môžu sa obracať na kňaza. Z vlastnej skúsenosti, alebo praxe novinára môžem povedať, že ak sa rozprávam s presvedčivým človekom, tak je to pre mňa niekedy také strhujúce, že si uvedomím, že aj by som išla robiť veca, aj by som išla robiť neviem čo, pretože naozaj je to viac ako byť presvedčený. Ano. Lebo je tam to nadšenie a tá pridaná hodnota, ktorá pri takej bežnej komunikácii možno nie je tak cítiť. Akože ak človek môže rozprávať o svojom zamestnaní, ale ak dá do toho to svoje srdce, ktoré v tom je, tak je to oveľa silnejšie. Takže súhlasím. Vrátim sa k taliančine, pretože taliančina vlastne... V cirkevných kruhoch je niečo veľmi vítané, veľmi teda ako budete aj prekladať napríklad, bude vaša uh, funkcia hovorkyne napríklad m, naplňať aj to, že uh, ak pôjde priamy prenos či už z Vatikánu alebo teda z iných cirkevných podujatí v taliančine, že by ste si sadli a prekladali? Uvidím, či takéto pozvanie príde. Viem, <hým> že zatiaľ to vykrývajú mnohí kňazi a sú k dispozícii a je to naozaj obdivuhodné, že si nájdú čas ešte aj na túto prácu, na túto činnosť. Takže myslím, že každý má aj svoje nastavenie, svoje zadelenie práce. Uvidíme, samozrejme som tomu otvorená, lebo je to moje tiež, je to oblasť, kde som pracovala a kde ďalej nejakým spôsobom pracujem. Ale v podstate s tými prekladmi, keď teda rozlišujeme preklad a tlmočenie, prichádzam stále nejako do kontaktu, lebo naozaj tým na, tou náplňou práce je aj mapovať jednotlivé... Um, jednotlivé weby, jednotlivé portály a teda aj nielen naše miestne, ale aj zahraničné a teda byť v kontakte aj s tým cudzím jazykom, čo pre nás je napríklad aj vatikánsky rozhlas a, a odtiaľ čerpáme veľa, veľa informácií, ktoré sú teda už aj samozrejme v rôznych jazykoch, aj v Slovenčine, ale stále je dobre sa vrátiť aj k originálu veľakrát a, a pozrieť si aj ten talianský jazyk, takže veľa tých prekladových vecí máme aj my ste mi vlastne nahrali na tú nasledujúcu otázku, že hovoríme o hovorkyni, ale čo všetko to obnáša? Lebo povedať len, že byť sprostredkovateľom medzi novinármi a tou druhou stranou, to je veľmi, podľa mňa, skreslený pohľad. Naznačili ste teda jednu fázu, ale čo ešte, teda jednu hmm, pracovnú náplň, ale čo všetko vlastne bude vaša funkcia obnášať? Áno, tak okrem toho, že som teda hovorkyňa a to, čo ste vypovedali, že vystupujem smerom von, smerom dovnútra cirkvi a som takým hlasom biskupov, tak samozrejme je tam aj ten, to, tá úloha viesť tú tlačovú kanceláriu. To znamená, že my pravidelne spolu s mojimi dvoma kolegami um, mapujeme denne situáciu, dianie v cirkvi, um, taký ten dosah aj na spoločnosť. Publikuje sa veľa, veľa článkov, čiže je tam ten spravodajský rozmer, čo je treba byť naozaj v obraze, treba sa informovať, treba treba spravovať sociálne siete. Ďalej je to samozrejme ten kontakt nielen s médiami, ale aj s rôznymi inštitúciami, pretože sa vstupuje do vzťahov s inou inštitúciou, ktorou, ktorou je v tomto prípade církev a, a tá má svoju účasť, svoje miesto, svoje zastúpenie aj v spoločnosti. Takže myslím, že naozaj to spektrum tých vzťahov, tých kontaktov a aj tej konkrétnej uh, práce je tu vždy. Opäť ste mi dopomohli, pretože ja som rozmýšľala, že vlastne to nie je len o vzťahu iných inštitúcií alebo teda novinárov s konferenciou biskupov Slovenska alebo s jednotlivými biskupmi, ale je to často aj o požiadanie kontaktu z vlastnej skúsenosti, viem, či už na jednotlivé diecezy alebo na konkrétne farnosti alebo farárov a nejaké sprostredkovanie. Viem, že tam je istá daná postupnosť alebo istý systém. Rozprávali ste sa o tom, ako to funguje alebo viete o tom, ako to funguje alebo ako by to mohlo fungovať? Konferencia biskupov Slovenska je orgán, ktorý zastrešuje, ale v istom slova zmysle je v podstate je, združuje v prvom rade biskupov. To znamená, že nehovorí za jednotlivých diecezných biskupov, na to majú oni svoju autonómnosť a svoje, svoje diecezne pôsobenie, či už priamo, alebo cez svojich hovorcov. Takže ja myslím, že toto je vec, ktorá naozaj je v kompetencii každého jednotlivého biskupa a, a jeho hovorcu, alebo toho, komu on zverí, to poslanie komunikovať smerom von, ale aj teda dovnútra. No a to naše nastavenie je teda komunikovať veci smerom za predsedu konferencie biskupov Slovenska, za všetkých biskupov v rozhodnutiach, ktoré sa týkajú všetkých. V dnešnej dobe sa veľmi často rozpráva vlastne o hoaxoch, o dezinformáciách, ale aj o isté možno nevraživosti a teda aj v súvislosti s církvou to môžem zahrnúť, pretože nemyslím si, že by bola otrhnutá od tohto a jej sa to netýkalo. A je to téma, ktorá sa preberá na vedeckých konferenciách. Jedna by mala byť, tuším, na budúci mesiac, ak si dobre pamätám. A je to asi téma, pri ktorej sa treba pristaviť, pretože predpokladám, že toto trápi zrejme aj církev, aj teda sa, ňou, sa týmto zaoberá aj konferencia biskupov Slovenska. Rozprávali ste, alebo stihli ste za to obdobie, čo ste spolu rozprávali, komunikovali a čo ste vo funkcii vlastne zabrdnúť aj do tejto problematiky? V prvom rade navezujem na to, čo tu bolo a čo už vytvorili naozaj veľkú prácu moji predchodcovia. V tomto zmysle veľké ďakujem, pretože ja prichádzam do nového obdobia, ale to predošlo vieme, že bolo náročné pre celú spoločnosť, pre církev, pre každého jednotlivca. A naozaj tá pandémia si myslím, že vyostrila alebo vyhranila niektoré názory, niektoré postoje, čo nie je najšťastnejšie samozrejme, lebo komplikuje nám to nielen tú informovanosť a teda ale prietok, bežný ale aj, život. ale bežný život. Áno, naozaj vidieť takú silnú polarizáciu a silné také vymedzovanie sa voči niektorým postojom a názorom. Ja myslím, že ono to prišlo aj s takou prírod takou túžbou človeka nehľadieť vždy na autoritu. To je jedno, či to je autorita u nás v cirkvi alebo to je akákoľvek iná autorita, mm -hmm. ale akoby potierať, popierať autoritu akejkoľvek inštitúcie. A to nikdy nie je najšťastnejšie riešenie, pretože si vytvárame svoje vlastné názory, koncepty a spôsob myslenia, ktorý môže ísť až niekde na hranu. Áno, tá, túto tému sme otvárali v cirkvi, neustále sa k nej nejako vraciame. Viem, že aj môj predchodca Martin Kramara dal isté odporúčania, vydali toto vyhlásenie, teda ona ako hovorca. Myslím, že je vždy dobré si takéto veci pripomínať, lebo na ne naražame v každodennosti. A pomáhať si nejakým spôsobom trošku očisťovať alebo sa otvárať mysľou. A naozaj učiť sa dôveryhodným, zisťovať zistio, si, získavať dôveryhodné informácie, overovať si ich a nestavať iba na svojom osobnom subjektívnom presvedčení. Je tam aj niečo, ako nazvem to tak, tak svojím spôsobom, presvedčiť vlastne ľudí, že... Pozri sa aj na tú druhú stranu, lebo to si myslím, že býva asi najčastejší problém, najmä pri dezinformáciách, že tá cesta vedie takto a proste neexistuje iná možnosť z pohľadu teda tých ľudí. Áno, ja myslím, že cestou je vždy snaha o dialog. Treba sa snažiť viesť dialog za každú cenu. Sú situácie, priznám sa, kedy sa mi zdá, že nie je možné niekedy viesť taký plnohodnotný dialog. Ak teda dochádza k tej uzavretosti, o ktorej sme znova brávali, o tom pohári plnom a prázdnom, a nemusí to byť len vo veciach nejakých dezinformácií, hoaxov alebo podobne, ale naozaj v každej oblasti. Ale tu je to veľmi špecifické a má to aj dosť negatívny dosah potom. Takže určite pokúšať sa otvárať tieto témy, poukazovať na druhú stranu, poukazovať na logické myslenie, na skutočné fakty. Možno viacej treba pracovať aj s mladými, si myslím, lebo tu je tá agenda veľmi ešte široká a tá myseľ je ešte veľmi tvor taká otvorená. otvorená a naozaj taká ako pripravená ešte načúvať, pripravená sa formovať a treba, treba tu v tejto oblasti určite veľa robiť. Je to taká bodavá téma spoločnosti e, súčasnej a myslím si, že je to tak 3 roky naozaj tá pandémia. Netvrdím, že to predtým nebolo, ale myslím si, že tá pandémia ako keby to ešte viac vytiahla na povrch a ešte viac tých ľudí rozdelila a vlastne aj v rámci toho, čo sa deje na Slovensku, pokiaľ ide o politické vody, tomu veľmi neprospieva, takže asi to bude na dlho. A asi máte pravdu, že počúvať, počúvať a počúvať a snažiť sa vysvetľovať. Nezavidím nikomu, kto Budeme sa... skúšať. Ano. Ale aby som nebola pesimistická, církev vlastne od nepamätí zvykne pomáhať. Sú to rôzne charity, sú to rôzne dobrovoľníctva, sú to veriaci, ktorí sami od seba vlastne Pomáhajú, prispievajú. Príkladom je vlastne aj aktuálna situácia na Ukrajine, keď na hraniciach pomáhali vlastne rôzne charity, ľudia z cirkví, samozrejme aj kniazy. Malo sa však o tom vie. Priznám sa, že aj mňa niektoré informácie až postupom času, som sa k nim dostala, milo prekvapili. Zároveň viem, že aj do Slovenska už sa vyzbierali veriaci a poslali, alebo teda jednotlivé diecezy pomáhali. Možno je aj toto cesta trošku viac povedať o tom, čo sa deje, tak trošku v zákulisi, aj keď je toto dobré. Ako spropagovať možno, možno túto prácu v diecezách alebo vo farnostiach? V prvom rade ďakujem, že to, že to hovoríte, že ste si to všimli. Je to naozaj veľmi milé a veľmi pekné, lebo naozaj poslaním cirkvi je tá solidarita, je spoluúčasť, je súcit, je blízkosť človeku. To znamená, že ak hovoríme aj v spoločnosti o, o jednej rodine, o spoločenstve, o spoločnosti, kde, sme si, kde by sme si mali byť navzájom blízky, tak treba začínať nieraz od tých periférií. A tu nám ukazuje cestu aj pápež František. Ja som si uvedomila, že počas každej apoštolskej cesty náplňou jeho stretnutí, naplňou jeho cesty nie sú len stretnutia s najvyššími predstavami. Samozrejme, veď to tomu prísluchá, je o. to úplne na prvom mieste, ale zároveň nejako nás nechce akoby... Uh, tak nejak závieť len týmto smerom vždycky navštívi ľudí na marginalizovaných ľudí, marginalizované spoločenstva. Veď nakoniec aj pri návšteve Slovenska sa stretolo s um, reholničkami Matky Terezy alebo takisto navštívilo Nikde väčšie. Vždy je citlivý na túto problematiku a určite církev stále viac a, a vždy to robila a stále pracuje na tom, aby práve toto sociálne cítenie rozvíjala, aby bola prítomná tam, kde je to najviac potrebné a aby na to citlivévala aj spoločnosť. To je, myslím, že jedna z jej úloh. Takže som rada, že, že to aj vidieť, že, že sa o tom aj vie. Samozrejme, robiť treba stále a, a zviditeľňovať treba viac. Je tu naozaj veľa charitatívnych inštitúcií. Takouto najvýraznejšou je Slovenská katolická charita prítomná v jednotlivých diecezách a teda aj lokálne na miestnych úrovniach. Naozaj obrovská práca, ktorú títo ľudia v spolupráci s dobrovoľníkmi odvádzajú a Treba to podporovať, treba o tom hovoriť, treba, treba, aby ľudia, naozaj všetci ľudia dobrej vôle sa podielali na účasti života tých, ktorí možno nezažívajú takú spokojnosť nemajú možnosť takej sebarealizácie, také blaho, na aké sme zvyknutí, možno my ostatní. Ja len spomeniem ten posledný prípad, na ktorý ma upozornil vlastne už nebohý pán profesor Krčmery. A to bolo vlastne na jeseň minulého roku v kútoch, keď boli utečenci, ktorí tu vlastne na chvíľu zostali a potom pokračovali ďalej. Tamojší pán Farár vlastne dal dokopy ľudí, ktorým od začiatku varili, ešte nebolo ani stanové mestečko. Takže áno, len vraj niekedy je náhodné sa dozvedieť ano. o týchto veciach. Ano. Nie je to niečo, čo by sa robila reklama, aj keď na druhej strane ja chápem aj ťažkosť tejto situácie, kedy vlastne aj tieto aktivity sa stretávajú v spoločnosti uh, s rôznymi reakciami, nielen tými pozitívnymi a pochvalnými, ale aj tými negatívnymi. Ano. Ale pomoc zostane vždy pomocou a treba byť konkrétny, lebo ja hovorím, ak hovoríme o láske k blížnemu, tak láska sa musí vždy pretaviť do konkrétnych gest, do skutkov. Inak je to len teória a, a pápež nikdy nechcel, aby sme zostali na úrovni teoretizovania, ale zostúpili do života. Vyhrnuli si rukávy, zašpinili si ruky a žili život s našimi bratmi a sestrami v podstate. Pretože naozaj, pokiaľ hovoríme o spoločnosti ako jednej rodine, tak sme si, sme si bratmi a sestrami. Ja som vynechala ešte jednu otázku hneď na začiatku a chcem sa k nej vrátiť. Žena Lajčka... Priznám sa, že ani ja presne neviem, čo to znamená a keďže som sa to stretla aj o vašej českej kolegyne, tak som si povedala, že sa na to spýtam, mm -hmm. že čo si mám vlastne pod tým lajčka predstaviť, či sa to týka iba cirkvi alebo má to nejaký širší, širší význam. No, laik, samozrejme, používa sa to v rôznych oblastiach. Pokiaľ hovoríme o tom našom cirkevnom prostredí, tak tu v tomto prostredí to znamená, že to nie je človek, ktorý je vysvetený, nie je to zasvetená osoba pod vysvetenými. Myslím, že sa sem radia diakoni, kniazy, biskupy, teda, ktorí majú nejaké vyššie svetenia, nižšie svetenia. A potom zasvetené osoby, reholníci a reholničky. No a lajci sú ľudia, všetci ľudia veriaci Ježiša Krista, ktorí sú pozvaní. A zase je to identita cirkvy. Nie je to niečo nejaká pridaná hodnota. Je to jej súčasť, vyjadrenie univerzálnosti. To znamená, že zahrania všetkých mužov a ženy. Či už sú v tom svojom stave takom alebo onakom. Či sú to muži alebo ženy, starí, mladí. Naozaj pozýva všetkých, aby mali spoluúčasť. Aby pracovali na misii, na poslaní cirkvy a aby samozrejme medzi sebou spolupracovali a viac ako spolupracovali, aby tvorili spoločenstvo. Takže myslím, že to pôsobenie lajkov a lajčiek, mužov a žien, hovorím, vždy bolo prítomné cez tie najrôznejšie formy, kedy si to bola najmä možno dnes je to, ako sme už aj na začiatku hovorili, to zastúpenie v rôznych pozíciách, v rôznych funkciách, úradoch, nemyslím teraz len ženy, ale aj mužov. A treba stále viac prizývať, aby teda pápež si myslím, niekedy tohto roku hovorila aj o takých dvoch koľajách. Aby sa nám nestalo v cirkvi, že ideme akoby dvojkoľajne a nemáme tú víziu, že sa nám tieto koľaje stretnú. To znamená kňazi alebo zasvetené osoby a lajci, aby nekráčali vedľa seba, ale aby sa tieto koľaje prelínali, aby sa schádzali, aby mali to miesto, kde sa stretnú. Zároveň o nich hovorí pápe, že to nie sú len hostia v cirkvi, že sú to aktívna účasť, že sú to ľudia zvnútra církvy, pretože sú pokrstení a majú teda účasť na živote církvy. A tiež lajkom pripomína spolu zodpovednosť, aby sme aj my vedeli, že naozaj cirkev s nami počíta a sme tu preto, aby sme, aby sme pomohli v oblastiach, v svetských oblastiach, tam, kde žijeme, tam, kde pôsobíme, aby sme prenikali do oblasti kultúry, aj politiky, aby sme fungovali tam, kde sme svojim životným štýlom kresťana. Čiže taký vzor, by som to mohla vlastne istým spôsobom zhrnúť. Vzor na pomoc spolupracovník a vo význame vlastne k cirkevnej inštitúcii alebo cirkevným predstaviteľom um, kooperácia. Istotne, spolužitie kooperácia. To spoločenstvo vidím veľmi ako takú dominantnú úlohu. A vzor, vzor pokiaľ hovoríme o autentickosti znova. Autentickosti, ak som kresťan, tak cítim, že k môjmu životnému štýlu patrí ja neviem pôsobenie tam, kde som, aby sme nežili tú dvojkoľajnosť, aby to moje vyznenie, to moje nasadenie bolo niečím prirodzeným, čo zo mňa vychádza, čo nie je nejaká pri, prilepená vec ku mne, lebo musím, alebo ani mi nenapadne, ale aby to jednoducho išlo zo mňa. Lebo tam, pravda. kde som, som kresťan, žijem svoje kresťanstvo s radosťou, spokojnosťou, vášňou, tak ako sme vraveli. Uh... Opäť sa vrátim do Badína. <laughs> Vyzerali ste veľmi prekvapene, keď vám monsignor Bober vlastne pri predstavovaní vložil do ruky kytičku polných kvetov, ako on povedal, z badinských lúk. A vlastne sa chcem odraziť od toho, pretože čo vás ešte prekvapilo? Prekvapilo vás niečo za tých pár týždňov, pár dní vlastne vo funkcii, alebo teda aj pri ceste do tejto funkcie? Isté, prekvapuje ma dennodenne veľa vecí. To by som... Uh, chcem byť úprimná v tomto. Uh, tie kvety boli veľmi milé gesto. A touto cestou aj znova ďakujem biskupom za to, že som cítila prijatie. Vážim si to, že teda sa otvorili aj tejto myšlienke mm -hmm. mať medzi sebou hovorkyňu, ženu, a že ma prijali s takou, by som povedala, naozaj otvorenosťou a radosťou a to gesto tých, tých uh, lúčných kvetov určite bol pekný nápad a, a potešilo to. Veď každú ženu kvet poteší. Áno. <laughs> Takže áno, som za to vďačná. Prekvapuje ma veľa vecí. Uh, pozitívne, v prvom rade pozitívne najmä vzťahy, ktoré máme medzi sebou. To je pre mňa veľmi dôležité, pretože Vravím si, naozaj prácu treba urobiť, práca musí byť urobená, ale takým tým podhubím všetkého sú vzťahy. Vzťahy na pracovisku, vzťahy teda u mňa, aj, aj doma, aj na pracovisku. E, z, jednoducho so všetkými, s ktorými prichádzam do kontaktu, aby vzťahy fungovali. Ak fungujú vzťahy, tak aj práca ide ľahšie. Takže to je znova pozitívne prekvapenie, že naozaj vieme byť súdržní, vieme byť taký tímoví a vieme byť e, pozorní voči sebe. No a potom samozrejme aj z tej pracovnej agendy je veľa vecí, ktoré sú ešte pre mňa prekvapením, aj keď ich rada spoznávam a objavujem. Ja som tu spomínala niekoľkokrát rozhovor s Imrichom Kazdom a vrátim sa ešte k nemu. Vy ste hovorili, že každý človek prichádza na svoje nové pôsobisko s nejakou víziou, s nejakou stratégiou, ale že si dáte chvíľku času, aby ste sa rozpozerali a vlastne potom pristúpili možno ku konkrétnym krokom. Takže aká je vaša stratégia a vízia v tejto funkcii? Som stále v bode pozorovania. To naozaj prešli dva týždne, čo mm -hmm. som prišla do úradu, takže zoznamujem sa, pozorujem, otvárajú sa predo mnou nové výzvy, nové veci, ale zároveň už mám niektoré veci, ktoré mám tak napozorované a si uvedomujem, že možno tu by bolo treba vytvoriť nejakú stratégiu, možno tu vybudovať viacej vzťahov a vytvoriť takú sieť vzťahov. To všetko môžu byť nejaké také plány, ktoré postupne verím sa budú v spolupráci s mojimi kolegami realizovať. Povedne som chcela tú poslednú otázku dať inú, ale v podstate sme ju zodpovedali počas nášho rozhovoru, tak som si tak v hlave vyposúvala vlastne jednu, ktorú ste už dostali. Je, bol o vás veľký záujem v podstate, keď vás uvádzali, už keď sa oznámilo, že budete, aj keď vás uvádzali do funkcie. Um, prevažuje alebo uh, narastol ten záujem ešte, uh, alebo bol naozaj taký veľký, akú pozornosť budila táto informácia. A taká podotázka po tým, že ak by vás teda pri tom záujme nás, novinárov, oslovili dámske alebo ženské časopisy, uh, prijali by ste ponuku, prípadne dostali ste už takú ponuku? Áno, práve v tom rozhovore som na to už odpovedala, prečo nie zdá sa mi to prirodzené. Som žena, je to súčasť môjho života, je to súčasť môjho vyznenia. Takže áno, nebránim nebraním sa ani takýmto rozhovorom. Myslím, že jeden taký, taká požiadavka o rozhovor bola ešte predtým, ako som nastúpila do úradu a tam som teda odpovedala tak, ako som odpovedala všetkým, že od 1. augusta oficiálne nastupujem. Takže ak tieto požiadavky ešte prídu, tak sa im nebraním. A ten záujem, čakali ste vy, že možno vzbudí táto informácia takú pozornosť? Do istej miery ju vzbudila, áno. A, a áno, priš, prišli viaceré otázky, prišli viaceré ponuky na rozhovor. E, hovorím, som otvorená, takže to, čo je v mojich silách a to, čo sa dá nejako vyskladať, tak veľmi rada. Ja vám veľmi pekne ďakujem za veľmi príjemný rozhovor. Teším sa na našu spoluprácu, pretože k nej určite dôjde v rámci našich povolaní. Mojim hostom v podcaste bola Katarína Jančišinová, ktorá je novou hovorkyňou konferencie biskupov Slovenska. Ďakujem veľmi pekne za návštevu a prajem všetko dobré. Ďakujem za pozvanie.